Dneska sa pozrieme na ďalšiu 5 zostavu Dalkana za 1289 eur. Pozrieme sa, aké komponenty táto zostava obsahuje a koľko ušetríte po kúpe týchto komponentov. Postavíme si Halich 5 za sumu Alkanového a porovnáme si to poďače vo Fortnite. Zdravím vás všetkých pri ďalšom videjku do série Sklania poďačov. Dneska vám pokračujeme v minisérii preskladávania zostav, čiže zoberiem zostavu a preskladám ju. Cieľom toho je, aby vlastne tá moja zostava mala väčší ikon za rovnakú sumu. Ukážeme si, prečo si radšej poďač zložiť, ako si ho vlastne kúpiť už celý zložený a ukážeme si, koľko si až eur môžete ušetriť. No a dneska to bolo hlavne, že ideme sa pozrieť už na tretiu zostavu od Alkana, ktorý je hlavne známy jeho profi hrou Fortniteu a celkom má kariéru založenú na Fortnite. Ale to je jedno, pretože dneska sme pozrieť na Alza PC Gamebox Prime Alkan Edice F144, ktorú ste mi taktiež písať do komentárov, že či ju samozrejme spravím. A čo by som samozrejme ja pre vás neurobil, fanúšikovia moji, aby sme si to ale ujasnili, videjko sa skladá z troch fáz. V prvej fáze videjka sa pozrieme na komponenty v Alkanovej zostave a povieme si ich výslednú sumu. V druhej fáze videjka si postavíme Halich 5 za sumu Alkanového a v tretej fáze si to dva poďače porovnáme vo Fortnite. Ktorý poďač bude lepší, dozvieš sa na konci videjka. Samozrejme, jak vždy, nakazujem sa na Alze, krásna Alzička. Komponenty máte vypísané tu dole pod počítačom, čo som samozrejme nevedel a pri prvom builde som to proste hľadal tak, že som si otvoril počítač a tu som to tu googlil, že čo je to za chladničaň. Samozrejme, kto to nevidel, kliknite hore v karte. No a počítač sa skladá s komponentou Intel Core i5-13400F, ktorý sa už moc nepredáva, iba rozbalený za 182,90, 10 jadier, 16 vlákien, Turbo Boost na 4,6 GHz so soketom LK9700, čo už ten soket končí tento rok, bude nový. 10 jadier, čiže si s tým poradíte aj v nejakých videoeditoch, proste nejaké robote a samozrejme vám ľudia nejaké hry. Procesor je celkom pohode. Chladič Endorifera 5 ARGB, pekný chladič, podľa mňa v tejto stave úplne tiež stačí. Základná doska, not bad, not terrible, hlavne forma micro ATX, čiže to malé kejsky taktiež. Grafická karta 4060 Ti, také klasické Alza, Alza Gameboxy, len s tým, že teraz tam je na obrázku. Rámky RGB čo je Kingston Fury, podľa mňa tiež v pohode, pekné rámky. SSD Kingston, tieto sú veľmi dobré SSDčka, životom 800 nabídaných terabajtov, bohate stačí. Rýchlosť čítania 7 megasekundu z jedného zápisu 6 megasekundu, taktiež v pohode. PC zdroj tam majú iný, majú tam NZXT zdroj, ale ja som sem dal MSI Max, sumovo sú celkom podobný, hej, čo by to vychádzalo zhruba do sumy. A PC skrinka NZXT HP Flow RGB Black. No a blížime sa nakoniec prvej fáze videjka a tým, že počítač nám stojí v komponentoch 1069 euro aj 20 centov. Čo keď si odrátate od 1289 euro, ťažká matematika samozrejme, vám vyjde na príjemných 209 euro aj 80 centov. A dajme tomu, že nejakých 9,90 vám stojí Windows, alebo 10 euro stojí Windows v druhej licencie, takže ušetríte príjemných 200 eur a počítač vám funguje. Takže sa presúme do fáze 2, kde si nepostaviť môj počítač, Halich počítač, za sumu 1289 eur. Ale predsa ešte predtým, ako pôjdeme na tú fázu, aby som urad, keby ješ dole pod videjko, kde je čierne ložisko vybrať, ktoré by sa porusil sklážiť, pretože chcem dať do konca roka 3000 odberateľov a chýba nám už menej ako 200. Dívajte sa, fanúšikové moje, je to zdarma, môžete hoci kedy zrušiť a mňa to extrém motivuje tvoriť ďalšie takto videjka. A takéto prezentosť vás ma neodoberá, chalani, to nemyslíte vážne. Proste rýchlo tam klikne ten odber a ideme na fázu 2. AMD Ryzen 5700X, 6 jadier, 12 vlákien, základný tak 4,7 GHz s turbo boostom na 5,3 GHz. Procesor určený skôr na hry, samozrejme chýba u mňa nejaké jadra na robotu ako na edit videa, aby som si ho možno nekúpil. Na hry bude varený pečený na soket AMD AM5, ako som už hovoril, do roku 2027 môžete upgradovať. Samozrejme by tam nebol zdi ani AMD Ryzen 5700, kde reálne je medzi nimi rozdiel 4%, ale tak budget na ňo bol 213,90 do košíka. Ako som spomenul, počítač má chladič, čiže si tam nejaký ten budeme musieť dať. Atlic Freeza 34 Esports Duo Grey. Krásne nám bude sedieť na socket AMD AM5. Je to veľmi účinný chladič. Kámo, tieto chladiče sú jedny z tých veľmi dobrých. Aj podľa hodnotenia, podľa recenzií, kámo, 338 recenzií. 43,90 do košíka. Samozrejme, ďalším komponentom, kde si všetky komponenty ostatníme, je samozrejme základná doska. Pretože tie komponenty nemôžu levitovať, alebo nemôžu byť len tak, kde si šuplíku hodené. MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi. Veľmi dobrá doska, musím povedať, opäť dobré hodnotenia, veľa recenzií, dobrá cena samozrejme a dívajte sa aj v zľave, čiže to je ďalšie plus. Socket AMD AM5, sloty na 4 DDR5 rámky s maximálnou frekvenciou 6400 MHz, čo už Alkanovej zostave boli iba DDR4 rámky a tuto už budú rýchle DDR5-ky. 3 miesta na N2 sloty, čiže v priebehu možno rokov si tam budete môcť dokúpiť nejaké SSDčka ďalšie a samozrejme je kompatibilná aj so 7. generáciou Ryzenu, čo my samozrejme máme. 199,90 do košíka. Štvrtým komponentom, na ktorý samozrejme určite čakáte, je samozrejme grafická karta, ktorú som vybral Sapphire Nitro Plus AMD Radeon
RX 7700 XT Gaming OC 12 GB. Toto je tiež dosť veľmi výkonná grafická karta. Toto máte porovnanie s nejakou RTX-kou. Vy môžete vidieť, že má výrazne väčší výkon. Dobre, daj mi sa tam 480,90 € do košíka. Samozrejme, ďalším dôležitým komponentom je samozrejme operačná pamäť požičača, čiže nejaké tie rámky. Tu som vyberal, aké boli aj tam DDR5-ky. Kingston Fury 30-ky DDR5 s frekvenciou 6000 MHz s časovaním 36. Má to aj AMD Expo, kto nevie, čo je AMD Expo, samozrejme môže zamieriť na môj TikTok, kde dávam skrátené PC zostavy a samozrejme aj takéto technologické veci. Je tam videjka od AMD Expo. Samozrejme, kto chce, môže sem dať aj RGBčkové. Teraz nebudú na to budget zostave, ale je tam fakt rozdiel 15 €. Čiže 150 € do košíka. Keď už sme pri tej pamäti, poviem tam samozrejme na nejaké to úložisko, pretože Fortnite niečo nainštalovať musíš. No a tu som vyberal opäť VDBlue SN580 1 TB. Do budget dostav alebo takýchto menej budget dostav je podľa mňa úplne v pohode stále. Má 605 TB, rýchlosť má 4150 MHz, rýchlo zapisu 4150 MHz, ale na hry a na užitanie ceny je toto brutálne, lebo stále vám bude stačiť 69,90 do košíka. Samozrejme, predposledná vec počítača je samozrejme zdroj a je to veľmi dôležitá vec, pretože keď ti drvne tie elektriky, tak nechceš, aby ti odpalilo všetky tvoje milované komponenty, ktoré tu dneska postavíme. Seasonic Focus GX 750W Gold. Je to Gold s účinnosťou 90%, čo je veľmi dobré. Je to tichý, je to účinný, je dobre hodnotený, je dosť kupovaný a celkový odber počítača by mal byť okolo 476W. Takže tento link vám hodím do popisku videjka, môžete to aj sami pozrieť a my si tam ideme dať náš zdroj 105,90 do košíka. Posledným komponentom vo fáze 2 je samozrejme PC case, ktorú som vybral, Evolveo Ptero Q1. Zmesie tam všetko, pozeral som to, čo som sa obával pri tejto krave veľkej. Má to inzatné 4 120mm RGB ventilátory, takže nemusíte už riešiť chladenie v tomto. Iba tam nasačkujete všetky dôležité komponenty. Zapnete, nainštalujete Windows a hráte. Takže 73,90 do košíka. No a výsledná suma tohto počítača je 1284,20 €, čo áno, v porovnaní s Alcanovým je to o 5 € drahšie, ale podľa mňa sa to oplatí, pretože sa blížime ku koncu fáze 2 a presúvame sa do fáze 3, kde si ideme otestovať Halik PC s Alcan PC. Poďme na to. No, je to testované hlavne v 4440p, pretože nenašiel som porovnávajúce videá, kde proste by to bolo testované v menšej kvalite a spolu. Môžete vidieť 4440p, Epic, Ray Tracing on, DLS on a počítač ide priemerne na 67 FPS. Alcanov, teda počítač, ide priemerne na 67 FPS, čo je s takýmito nastaveniami brutál. Tu je na rade môj RX 7700 XEčko a Ryzen 5 7600 bez XK tu je testovaná a Fortnite tu má okolo tých 175 FPS. 190-200. Za mňa je to lepší build, neviem to úplne podložiť, pretože nemám tu teda počítače. Není na YouTube také video, ale podľa komponentov a podľa aspoň týchto nejakých benchmarkov mi vychádza, že môj počítač za tú istú cenu ti urobí lepšie FPS-ka. Budem rád, ak za nejaký odber, aby som sa mohol dostať do tej fáze, kde si tie komponenty tu môžem postaviť a môžem nejaké dva počítače porovnať. Rýchlo sa záleží iba od vás, ako budete tie videa sledovať, ako budete lajkovať, zdieľať, komentovať. Takže ďakujem za to pozranie. Nechcem týmto videom haniť Alcana. Samozrejme to Alcanov brand, že nám peniaze budú logicky prihodené. No a toto by bolo úplne všetko. Majte sa krásne ľudia, užívajte deň, skladajte počítače a čaute.